Tak nachádzame sa na lesnom celku Rohozna, konkrétne pri pokusných plochách, ktoré boli vybraté v súčinnosti lesníckou ochranárskou službou. Je to konkrétne porast 19, prvá porastová skupina. Tá výmera toho porastu je to veľký porast, tiež nejakých 19 hektárov. To drevinové zloženie je tu do budúcna plánované viac zastúpenie listnatých drevín, práve kvôli tomu, že tie ihličnaté dreviny, či už smrek alebo aj jedľa, ale tá jedľa ešte tu patrí, ale ten smrek veľmi nie do tohto stanovišťa, ktoré sú živné jedľové butiny. No a práve vplyvom, čo som aj spomínal, toho sucha, ale aj zmeny klímy, ktorú pozorujeme už niekoľko rokov, ale takisto aj pretlaku podkôrneho hmyzu, tak smrek nám postupne vypadáva. Či už od tých otvorených porastoch vplyvom vetra, keď už to zakmenenie je tak nízke, že už ten smrek neodoláva, alebo vplyvom pôsobenia podkôrneho hmyzu, ktorý je momentálne kalamitne premnožený v rámci celého okresu. A preto našou úlohou je postupne premeniť drevinové zloženie, priblížiť sa tomu prirodzenému drevinovému zloženiu, ako som spomenul, s väčším podielom listnatých drevín, či už buk, javor, alebo aj z tých ihličnatých drevín takisto aj jedľa. Ale to svoje miesto v nejakom určitom podiele má aj ten smrek, ktorý sa aj prirodzene zmladzuje, ale určite to už nebude plošné zastúpenie a skôr tak jednotlivo, prípadne v malých skupinkách alebo hlučíkoch. Preto je dôležité na týchto plochách, ktoré sa pomerne dobre aj obnovujú, tie plochy nejakým spôsobom pripraviť na tú prirodzenú obnovu, ale aj na umelú obnovu. V určitom podiele musíme aj umelo vstúpiť, prípadne podporiť tie dreviny, ktoré sa na ploche nachádzajú a patria sem. Ako vidíte na týchto plochách, na týchto stanovišťach, ktoré sú živné, tak dosť hodne odrastajú agresívne buriny, či už černičiak, malinčiak, prípadne rôzne trávovité druhy. Takže to spočiatku to zabezpečenie alebo obnova tej plochy je obťažná, ale pokiaľ sa ten nástup tých burín potlačí, tak následne tie porasty dobre odrastajú a tá doba zabezpečenia do 5 rokov, ktorá je plánovaná podľa modelov hospodárenia, je aj dodržiavaná a ozaj tie porasty potom dobre prosperujú a odrastajú na týchto plochách a tie prírastky sú ozaj už potom značné a pomerne rýchlo je plocha zabezpečená a životaschopná. Dohromady máme stanovených na tejto pokusnej ploche po 50 stromov, ktoré sú, každý z týchto stromov je individuálne označený. Je to 5 variant po 50 stromov a 50 stromov je kontrola. Možno o 30 rokov sa budeme baviť, že nám tu pôjde ten dub. Hej. Ten posun vo vegetačných stupňov je tiež akože dosť znateľný. Takže, tak ako my teraz s nejakými otáznikmi sa skúšame rozmýšľať, prečo sem niekedy napchali toho smreka. No bola iná klíma, iná doba, iné požiadavky, hej, a možno... Iní peníze. Hej, áno. A možno sa budú zase zamýšľať o 100 rokov naši nasledovníci, prečo sme my tak postupovali, ako postupovali, prečo tu sa nenachádza taká drevina, ktorá bude o 100 rokov nejaká typickejšia pre danú klímu a robíme s tým, čo máme a je to všetko také... Stará známa pravda, že čo ja dnes posadím, tak nedožijem sa toho, keď to bude mať rubný vek. Hej. Takže musíme tak vizionársky aj rozmýšľať dopredu a skúšať kombinovať a tak, aby sme tým faktorom prostredia, ale aj rôznemu spektru škodlivých činiteľov. To nie je len
že je problém s likožrutom na smreku, hej, ako bol aj v Čechách, ako je na Slovensku, teraz v Nemecku, v Rakúsku. Ale každá drevina, aj buk má svojich škodlivých činiteľov a 100%, ako náhle sa jeho zastúpenie zvýši, tak aj škodlivé činiteľe prerazia aj na tých iných drevinách. Zas budú iné problémy s inými činiteľmi škodlivými, takže aj na to sa treba pripraviť. Samozrejme v dostatočnom množstve a musí splňať ostatné kritériá, tak sa to považuje za zabezpečené a to je úloha práve ich, aby toto dokázali zabezpečiť. Takže pokiaľ to bude mať naozaj taký efekt, že to bude lepšie prirastať, tieto prípravky, ktoré sa tu otestujú, tak je to len plus, pretože skôr to odrastie tej burine a o to menej treba presne potom černicu likvidovať, burinu likvidovať. Takže preto sme k tomu pristúpili, že poďme to teda testovať aj my, ako z lesníckej prevádzky máme o to záujem, potrebujeme to merať. Lebo vy poviete, že tento smrečok prirastá úžasne a ja poviem ten lepšie. A teraz kedy sa dohodneme, že to je jeden prípravok a tam bude druhý prípravok a teraz kto povie, že ktorý je lepší?